A pojď kedy. Takže pusíky, zdravím vás z dnešního videa, budeme dneska natáčet Boyfriends vs Girlfriends, ale tak se to nevolá, takže jak se to volá? Frente. Takže jdeme na to, je to se mnou Dvolf. No. Tak mám masku, sebou skrýp, jestli skrýp, takže jdeme na to. Aspoň myslím, že se tak volá. Tak, takže zavřeme, zavíšáme, jdeme robit reklamu Samsungu. Teraz si urobil reklamu Samsungu, lebo si povedal, že Samsung. Ale nevadí. Takže jak to mám být? Takže jsme si každý urobili vlastné, Sulika to je jedna a jedno urobil kamarád, kterého vám ukážu na konci videí. Takže to je náš osobní kameraman. Áno, osobný kameraman, čo to natáča. Takže si dáme hýbavou teď, do prvý. Hýbavou teď. Takže idem na prvý. Takže nemá to být dotačené ty otázky? Proč? Nevím, fajn. Kdo by skôrej zabudol niečo kúpiť? No. Prvá nezhoda. Dobre, tu otázku dáme sem. Toto som nečakal. Kto skôrej zaspí? No, tak to je jasné. Sme zhodnutí. Začo pôjdeme na lyžovačku, ja to prespím celé. Celú cestu. Toto je otázka od Koka. Kto by sa skôrej stal prezidentom? Že? Ja? Vážne ja? To ja by som bol asi taký prezident, že by som povedal... A proč ja? Lebo ty by sa z prezidentom skôr preto, lebo ty si boháč. No. A ty zase preto, lebo nie si taký sprostý a ako ja nemáš také retardované nápady. Takže ideme na to. Kartička osudu. Kto dlhšie zadrží dých. Dobre. To som nevedel vyčítať. To už jasné. Na koľko zadržíš dých? Ja neviem, na 40 sekúnd možno. Ja Dáme, plus minus 35, to je jedno. potom keď tak natočíme drž dých challenge. Zadrž dých challenge, to není napadlo, že ideme na to, ja. Reklama Samsungu. Kto je viac hamblivý? Tak toto je akože najjasnejšia odpoveď na svete. Vážne? Áno. Vážne, tak ja tu som v maske a ty hovoríš, že si viac hamblivý? Áno. Dobre, tak. Lebo ja keď sem pred nejakýma ľuďma a hlavne pred babama. A hlavne pred babama, keď je báľaka, tak ja sem moc červený, úplne moc červeňam. Takže... A ja zase keď som na YouTube bez masky, tak asi dostanem infarkt. Potím sa a tak. Moja maska. Kde je Dvolf? Máme menej otázek, opýtame sa kamarádma, koľko je minút. Dobre, 4 minúty. Kto sa viac bojí? Máš blbosť takú. Ja neviem, či je to najfilmovejšie video na svete. Ja sa vám nebudem povedať. Dneska sme išli dom ze školy a Dvolf sa išiel byť, nebudem vyprávať s kým, sa išiel byť, sral, bál sa. A potom som mu dal na hubu. A nakoniec išiel a dal mu na hubu. Ale lebo ja... Takže a ja proč? Protože
Ty vole, ja ani sám neviem. No, tak vidíte. No tak akože raz vám odpoveď, tak jasné, že ja. Lebo ja sa budem psúť. Tak ospravedlňujem sa, vážení diváci. Takže idem ja. No, posledná otázka. Posledná otázka. Ta. Kto sa chce skôrej odfotiť? Odfotíš sa, lebo Wolf má masku a bojí sa. Takže ešte natočíme nejaké videá o takéto s Wolfem. Takže toto bylo u našeho videa všetko. Je tu náš kameranám Adam Jurkovič, Jenky TV. Takže poď sem. Toto bylo v našem videu všetko. Potom to dobre. Takže čusíky.